Text. Najmarkantnejšia vlastnosť alebo črta tohto projektu je jeho veľkosť a zároveň jeho originalita. Najťažšia časť tohto projektu v podstate neexistuje, pretože celý ten projekt treba vnímať ako jedno veľké audiovizuálne dielo. A snažili sme sa o to, aby každá tá časť bola rovnocenná. Pre mňa ako animátora bolo veľmi zaujímavé to samotné rozlíšenie, ktoré bolo okolo 7K. Ja a Burza pred týmto projektom boli dva úplne rozdielne svety. Možno to tak ľudia ani nevnímajú, ale tá Burza sa nás všetkých týka. Burza ma poslednú dobu zamestnáva non-stop a mám k nej stále väčší a väčší vzťah. Je to predovšetkým pre mňa, ako som spomínal, výzva a také pracovné zadanie a téma, ktorá je zaujímavá na spracovanie. Všetci ľudia, ktorí v tomto projekte sú angažovaní, sú profesionálni a mám pocit, že ľudsky si sedíme. In fact, he's not in his limousine, he's departed the limousine and he is walking. Doubt and debate are enlarged because the problems of Vietnam are quite complex. Mixture of political, of poverty, of religious and factional strife, ancient servitude, diverse mission and modern longing for freedom. Včera, dne 20. srpna 19. 25 minút hudby na 100 rokov a 100 rokov vývoja Burzy, vývoja histórie. To sú asi veci, ktoré ma zaujali. Po technickej stránke to bolo dosť náročné, dosť sme sa na tom namakali, ale potom v podstate príde tá časť, keď už to človek nevidí na monitore a konečne to vidí na tej budove a je z toho veľmi teda akože rád, že to tam konečne je a že prišiel ten deň, kedy to môže pustiť. Prvé domy po evente sú také, že taký veľký energetický kruh zo mňa spadol a cítim sa asi o 5 kg ľahší. Určite teda by som poďakoval Giant banke za to, že sa pustila do tohto projektu, takže ďakujem všetkým.